OK, čaute, zdraví vás zmrt. Zdravím všetkých zmrdov, ja som ten najväčší. Veľa ste mi písali otázky ohľadom hudby, ohľadom sexu, ohľadom trávy, ty kokot, všetkého. Rozhodol som sa spraviť jedno video, kde na všetko odpoviem. Či už fejkovo alebo pravdivo, za to nezaručujem. Vieš? Takže, first question, hej? Čo robíš práve teraz, takže to vidíš, nahrávam toto video ohľadom tých otázok, plus pred chvíľou som bol na stolici. Mal som fajnovú a pravidelnú, takže všetko je OK. Second question. Čo si robil pred hodinou? Bol som vonku, dohadoval som si spoluprácu a bol som aj biliard. Tvoje obľúbené jedlo? Ženská vagína. Keby si musel ujsť zo Slovenska ďaleko ako inú krajinu by si vybral? Česko? Asi, lebo jazykové bariéry sú veľmi nízke, alebo Amerika, New York. Veľké jablko. Chápeš. Čo by si chcel robiť v budúcnosti? Určite niečo s hudbou. Jedine niečo s hudbou a nič iné robiť nebudem, to už viem teraz. A keď mi to nevidie, budem vyjebaný bezdomovec. Takže tak. Ako by mala vyzerať žena podľa tvojich predstav? Určite by mala mať rozum. Určite by mala byť pekná. Hlavne nech je rozumná, ale a úprimná. Úprimná, presne tak, nemala by ojebávať všetkých naokolo. Však. Pamätáš si, ako sme šli pod tým mostom jebať? Strašne si bol nadržaný a keď došlo na to, sa ti nepostavil. Tak si dal Viagru. A stalo sa ti to odtedy ešte niekedy, alebo ten problém zmizol? Ďakujem mojim retardovaným kamarátom za túto otázku. Vrele dík. No a jak sa to stalo, tak som musel byť strašne opitý, asi to nepamätám. OK. Aký rap si jedeš? Underground. Takže nejeden si iba rap. Jak sa jedná o hudbu, idem si kľudne moderný rock, idem si kľudne klasiku, čisté piana, idem si kľudne najmodernejší rapový štýl trap a idem si kľudne aj underground, ale určite môjmu srdcu navždy bude najlepší underground Gramoroka z starý kontrafakt a podobné veci, čo si idem kľudne v dnešnej dobe si to pustím a idem si to. Aké máš najradšej fajčivo? Nefajčím trávu, nefajčím cigarety, takže žiadne ešte, nemám rád, keď ženy fajčia, to sa mi totálne hnusí. No ale keď inak nedá, tak čo už. Kedy si naposledy bol na mall? OK, takže je pondelok, piatok, na chate som sa trošku zrúbal, ale len trošku. Aký alkohol máš najradšej? Určite víno, lebo z vína sa viem tak decentne fajnovo opiť a som fajnovo v nálade a viem čo robím a na všetko si pamätám a nie je mi potom zle a nikdy nevracem, takže preto víno forever. Keď pijem kupované víno z obchodov, tak je to určite biele a keď pijem červené, pijem iba domáci rybezlak, nejaký fajnový sladký, tak to milujem. Užívaš ľahké drogy alebo si už niekedy užíval, ako je tráva alebo podobné niečo? Ne, trávu neužíval som a nič podobné, jediná moja droga sú ženy a hudba. Bam! Chystáš na nejaký nový song a videoklip? Áno, chystám. Jediné, čo mi chýba, mám na to fajnovú žensku, mám na to fajnovú pesničku, mám na to fajnového kameramana. Jediné, čo mi chýba, je priestor, nejaká krásna spálňa, kde by sa to natočilo, čiže ak
o niečom vieš, kľudne mi daj vedieť a natočíme to u teba. Že máš znamienko na penise? Znamienko na penise nemám, ale mám pod vajcami. Takže tak. Tak toto je, kámo, hustá otázka. Minulý týždeň som mala brutálny sen s tebou a s mojou najlepšou kamarátkou. Nechutne hustá trojka. Viem, je to zrejme chore, ale experimentovať treba. Šiel by si do toho niekedy aj reálne? Hneď. Prídite a znásilnite ma, toto nie je o čom. Si panic? Poved ma srdečko, vykričík. Jak si dievča, si pekná, chceš to a ja to budem v tej chvíli chcieť tiež. Nebráň sa. Mal si niekedy sex s nejakou 12-13 ročnou falinkou? Nemal. 12-13 ročnou, niekto mi napísal na Facebooku. Vyjebaný VNL. 12-13 ročnou faninkou som nemal. Neviem, či by som chcel, asi neviem, to je málo, nie? Potom je tu pusinka, posielam pusinku naspäť. Stalo sa ti niekedy, keď si utieral zadok, že si to hovno otrel nechtiac o ruku a čuchol si k tomu? Ťažko povedať, veľmi ťažko povedať. Asi aj hej, kámo. Asi aj hej, ale to som tak, že dal som si tenkú vrstvu toaletnú a ono sa to roztrhlo. Bad story. Kámo, bad story. OK, ďalšia otázka. A toto je veľmi kontroverzná otázka. Takže, a čo bývalé PNS? Dnes už nie sú spolu, ale raz si vyhlásil, že zajebeš lepšiu show ako oni. No UVho by si ťažko zničil. Tvoj názor? Neviem, čo mám k tomu povedať, pretože zase poviem nejakú vec a oni sa toho chytia jak osy na med. Takže áno, povedal som to, že live zajebem lepšie. Aj sa to vtedy potvrdilo. Vyhral som 3. miesto na nejakej súťaži, kde sa oni neumiestnili. Ale to je jedno, každopádne majú dobrý rap, ale nemusím ich. Moje osobné dôvody, oni nemusia mňa, takže tak. No, ďalšia otázka je ohľadom môjho albumu, teda mixtapeu. Kámo, je to mixtape. Je to mixtape, bude to 10 pesničiek, bude sa volať Top Feelinger. Bude tam iba jedna spolupráca, maximálne 2, ale asi iba jedna. Bude to čisto z mojej hlavy, čisto moje zážitky, nič vymyslené, všetko real. Takže neviem, či sa je na čo tešiť, ale každopádne robil som to zo srdca, tak ako každú svoju pesničku. Tí, čo ma aj počúvajú, tí vedia, že keď ja robím nejakú pesničku, tak každopádne ide to hlavne z môjho srdca, alebo podobných takýchto pičovín, ako je penis alebo mozog. Takže tak, otázky boli z ask.fm, nájdete ma tam pod pán DEER. 4 Ečka sú tam, neviem prečo 4, lebo DEE sa iba nedalo dať. Takže tak, tam ma nájdete, keby sa ma chcete niečo opýtať, keby čo si ja to aj stále hádžem na svoj profil alebo na svoj Facebook. Ak sa vám toto video páčili sa vám moje odpovede, neinteligentné alebo inteligentné, daj tam like, môžeš to zdieľať. Nech viem, či sa mi oplatí odpovedať takto z očí do kamery aj na iné otázky. Takže sayonara, pán Deťo, zdraví. Bam.